Hokej je špecifická hra, v ktorej herný výkon hráča závisí od viacerých faktorov. Jedným z nich je aj kvalitná športová príprava. Tá sa už dávno neodvíja len na ľade, ale aj mimo neho. Tréning na suchu tvorí takmer polovicu z celkového objemu prípravy hokejistu počas súťažnej sezóny. O vylepšovanie tréningových podmienok svojich hráčov sa neustále snaží aj hokejový klub Iskra Partizánske. K príprave na suchu začal využívať nové viacúčelové ihrisko. Vďaka ústretovosti mesta uzrelo svetlo sveta v roku 2016 pri zimnom štadióne. Táto telocvičňa pod holým nebom disponuje špeciálnou stick handling plochou, ktorá slúži na zdokonaľovanie zručnosti ovládania hokejky a nácvik techniky streľby. Výhody tejto plochy sú hlavne v tom, že je dosť podobná ľadovej ploche. Ten skl z toho puku, aj keď si ste všimli, tie puky sú troška inakšie ako na ľade, ale je to dosť prispôsobivé k streľbe z miesta, na streľu zápestím, švihom od nohy. Takisto aj tie loptičky, chlapci, aby si troška zvykli na tie ruky a tú techniku, aby si cibrili. Na špecificky mekej tartanovej ploche, ktorá výrazne šetrí pohybový aparát športovcov, zasa prebiehajú koordinačné cvičenia a cvičenia na rozvoj agility. Hokejový klub Iskra má v súčasnosti 10 mládežníckych družstiev a jeden tým mužov. S našou kamerou sme navštívili skupinový tréning prvoligových žiackých družstiev 7. a 8. ročníka. Tento tréning vlastne využíva sa hlavne v zime v súťažnom období, aby sme vlastne obnovili výbušnosť síly a všetky tieto veci, ktoré sme robili v letnej príprave, kde sme boli na suchu, kde sme ešte neboli na ľade. Mladé nádeje Iskry rozvíjali aj výbušnosť dolných končatín, absolvovali balančné cvičenia na lopte bosu a v tréningovom procese využili aj prekážky. Myslím, že toto je nevyhnutnosť pre mládež, aby sme vlastne ten zlatý vek motoriky, ktorý vlastne v tomto veku je, aby sme ho stále zvyšovali a stále sme opakovali.